S myšlienkou kolegia sme prišli vlastne na Luníku s tým, že som tam pracovala ako salesianka v salesianskom stredisku. Deti tým, že ostávali v takom deštruktívnom prostredí, tak sa nemohli rozvíjať ďalej. Bolo nám to ľúto a chceli sme vyskúšať niečo nové, čo by ich mohlo vytiahnuť na pracovný týždeň mimo, ale zase, aby nestratili kontakt so svojou rodinou, že nechceli sme ich odtrhnúť od ich kultúry, od ich rodín, od ich rómskych koreňov. Momentálne v kolegiu máme 7 dievčat. 5 dievčat je z Luníka 9, sú to rómske dievčatá a 2 dievčatá sú vysokoškoláčky zo slovenských prostredí. Naša myšlienka je tá, aby sme prepájali slovenský a rómsky svet a kultúru, aby sme sa vzájomne obohacovali. Ja som nemala internát a chodila som vyše 3 mesiacov s autobusom. A keď sa to nedalo zvládať, stále od 3 ráno stávať a potom večer prichádzať domov okolo 8, po 9, tak hľadala som nejakú alternatívu ubytovania. A vyzerá to veľmi dobré. Je to také niečo úplne iné, keďže to je taká multikultúra. Medzi sebou sa teda učíme. Mám to tu rada a som vďačná sestrám, že ma tu prijali. Som tu prvý rok a je to zatiaľ výborné. Oni ma vymenili takú staršiu sestru, čo týka hlavne možno samotného vzdelávania, že aha, vidia, že áno, musí sa pripravovať, musí proste do tej školy. Veľakrát sa ma pýtajú, že a baví ťa to za fakt chceš proste, že taký ma to nebaví, ale proste ide to, že chcem proste ísť ďalej a chcem niečo v živote dosiahnuť. Takže u nich také je, že potom sami si uvedomia, že áno, dá sa to. Oni nám aj pomáhajú, aj tú slovenčinu, lebo sme zvyknuté na rómštinu. Nás povzbudzujú, aby sme sa nezdali ako sestry. Snažíme sa fungovať veľmi rodine, to znamená, že dievčatá majú svoje služby, pomáhajú s varením, nákupmi, s umývaním, prácou v záhradke, so starostlivosťou o dom, aby mali takú zodpovednosť ako v klasickej rodine a na víkend sa teda vracajú domov k rodičom, aby tam bol tento prepoj. Čo všetko tu robíte? Čo ťa z toho najviac baví a čo ťa nebaví? No asi najviac ma baví umývať okná a zase nerada umývam hriad. Nevadí ti to, že musíš viac makať? Nie, lebo chcem byť policajtka. Zdá sa nám vhodné začať čím skôr pracovať s dievčatami z rómskych prostredí, z rómskych komunít. Ak začíname od 5. 6. ročníka na základnej škole, môžu veľmi pekne sa integrovať do slovenského prostredia, môžu rozvíjať svoje dary a talenty a potom môžu ísť študovať na dobrú strednú školu a veríme, že aj na vysokú.